Čaute ľudia, zdravím, Daniel 020802 u ďalšieho vlogu takého, že prišiel som, idem domov z školy. Či to čo? Sem na to. No, takže no. Áno, mám tu jedného spoločníka, spoločník. No, takže, mám tu aj spoločníka Števa. Čau. A my sme sa rozhodli, že natočíme taký, jak sa tomu hovorí, vlog. Škola je nuda. Takže, kto si myslí, že v škole je zábava, like. Kto si myslí, že v škole je nuda, like a odber. Počkajte. Už ma vyvíš asi lepšie. No, takže téma je učenie? Ne, to sme radovali minulé. Hranie sa? Sme radovali minulé. Vstanie? To sme už radovali. Ne, to sme neradovali, ale my netreba povedať. Ideme nejaké dievčatá pozerať. A práve počujem niekoho. Ideme na to. No, takže Števo sa išiel tam povedať. No, takže Števo sa tam dohaduje. No. To boli asi nejaké dve štetky. Pokladám, usadnem sa zavírať. Kristiánova mama, poď dneska. Si to počul, Števo? Počuješ? To normálne, to tam týra sa. Ona tam deti týra, no. Stavíme sa tomu, keď to ale makne. Takže téma. Robíme detičky na výletu si. Asi jo. No takže my by sme chceli natočiť. On to robí Batmana, pozrite na ňo, čakajte. Batman. No takže, máte nejaké nápady? Ak áno, like a odber. Takže, potrebujem Kejka 1, 2, 3, 4, Kejka, Minecrafta, Goga, Pedra, Hausa, mňa, potom Gamera, potom Menta, potom Tvrčka, potom no asi mi nechcel povedať, tak Nejfejka, Hausa.cz, Zero, ale iný, ten House je hacker, on má Noč. Noč. Robil mi koč. Noč robil mi koč. No. A čo by si ty povedal? Neviem. Takže... Téma je Gogo! Toto meno nevyslovujeme, ale čo to je fiška, to je zápno. Takže to je z rodu. Oj, tu sa auta robí more. Auta more. Big more. Nejfake. Fuck. Nejfake. Tebe nejaká mamička. Tebe nejaká mamička. To mi nemobiloček hraje takto pekne. Muziku mi dáva. Na oči si taký kúkávam.
Takže dneska som chcel natočiť učenie, ale na to, že nemáme žiadne domáce úlohy, tak natočím niečo s Honzou. Doma. Takže k tomuto vlogu by som chcel iba jedno dodať, že všetkých potrebujem. A Kejkovi, 1, 2, 3, 4, 4 Kejkovi, chcem povedať, že si dáva na mňa bacha, lebo prídem ku nemu more, sem userem, to taký plyn tam bude, že more, počítať umre. No dobre, to je pro dnešný vlog všetko, takže Števo sa pozdravil. A sa lúčim s vami, takže čau! Wow! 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 Ešte si tu? Tak wow. Tak čau, wow. Tak čau, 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 čau.